Ja viem, že si o mne myslíte, že som kretén. A o čo sa nepostaral môj otec, dokončil Martíniak. Ten si dokonca myslí, že som kriminálnik. Ale ja vám predovšetkým dokážem, že som dobrý lekár. A možno si ma obľúbite však, slečna Dianka. Tak slečna celkovo obľúbuje doktorov. A tým chceš teraz akože čo povedať? Že som zbraňom len preto, že je lekár? Tak. Tak ja ti teraz niečo poviem. Nepotrebujem lekára na to, aby som bola šťastná. Som zbraňom, lebo je to super chlap a úžasný človek. A len preto, že ty si ho nechcela mať, teraz nemusíš urážať, dobre? Dobre. Doblata, aby ti sa o mňa. Počkaj. Vy? Vy a doktor Srnčík? Nečudujem sa, že vám to nevydržalo. Inak by ste nemohla byť pani riaditeľovou. Neodmietajte môjho otca.